Čaute, kamoši. Tento moment si možno aj pretočte naspäť, lebo to je prvý aj posledný krát, čo vidíte youtubera s fúrikom. Ale jak sa sem dostal a čo tu vlastne robí? Je tu preto, že dnešnou témou je páka. Nie tá obec, paka, ale ten nástroj, to zariadenie. Páka. Ja si fúrik odpracujem. Môžete vidieť, že s ním robím prvýkrát. No a fúrik je takým typickým príkladom páky. Ľudia si totiž to už od nepamäti snažili zľahčovať svoju prácu a tak vymýšľali rôzne nástroje, ktoré by im tú prácu uľahčili. Dobrý príklad je napríklad koleso, alebo klin, alebo kladka, no alebo páka. No a tú páku využívame dodnes. Napríklad nožnice sú páka, ale aj takéto veľké nožnice na železo sú páka. Aj takéto veľké nožnice na konáre sú páka. Náš rekvizitár má rád veľké nožnice. No ale není to len o nožniciach, sú to aj kľúčky a dokonca aj takýto podomácky vyrobený katapult je páka. Jak sa hovorí, jasná páka. Páka a princíp páky. Slávny grécky matematik, fyzik, mechanik, vynálezca, astronóm a filozof Archimedes zo Syrakúz vraj vyslovil známu vetu. Dajte mi pevný bod a pohnem zemou. Napriek tomu, že pevný bod nikde vo vesmíre neexistuje, lebo sa všetko pohybuje, myslíte, že by sa mu to naozaj podarilo? Túto vetu vraj vyslovil, keď objasnil princíp páky. Stále lepšie, ako by mal behať nahý po meste a vykrikovať heuréka. To vraj robil, keď prišiel na známy Archimedov zákon. Teleso ponorené do kvapalíny? To je na samostatný diel. Naozaj teda vieme pomocou nepatrnej sily pohnúť ťažkým predmetom? Ak by mal Archimedes dostatočne dlhú páku, isto by dokázal pohnúť zemou. Keby však vedel, aká obrovská je hmotnosť našej planéty, asi by svoj sebavedomý výrok nikdy nevyslovil. Páka by musela byť veľmi, ale veľmi dlhá. A teda, aby sa zem zdvihla o maličký kúštiček, on by druhú stranu páky musel stlačiť o viac než veľmi velikánsky kusisko. Ak by za sekundu dokázal páku stlačiť o 1 meter, tak by mu to trvalo 30 000 biliónov rokov. A to už je riadne číslo. Za celý svoj život by preto Archimedes nepohol zemou ani len o kúsoček rovný hrúbke vlasu. Poďme si takú páku zostrojiť. Budeme na to potrebovať dosku a nejakú podperu. Podpera potom nie je táto časť podperou. Ale môže byť. Ale ja použijem sprej. Sprej ako náš pevný bod, ktorý umiestnime a vytvoríme tak našu páku. Budeme potrebovať aj niečo, čo budeme zdvíhať. Ja tu mám takéto čúšku knihy. Bude to naše bremeno, čo je inak dobrá prezývka pre vášho súrodenca, keď sa chcete inšpirovať. No a teraz máme páku. Nie je úplne ideálna, pretože našu prácu momentálne neuľahčí, keďže táto časť je väčšia ako táto a ja by som musel fakt tlačiť, aby som tie knižky zdvihol. To je naše bremeno. No ale keď použijeme sprej a presunieme ho sem, naša podpera a aj tieto veci sa pomenia a teraz budem potrebovať iba obyčajný prst. A pozrite na to. Knižky zdvíham. Veru tak, a pokiaľ to chceme mať úplne jednoduché, chceme napríklad použiť len malíček, posunieme sprej až sem. No a sledujte. Knižky sú zrazu úplne ľahké. Páka. Odložíme knihy. No a o tomto už vedel kedysi aj Archimedes, ktorý povedal: dajte mi pevný bod vo vesmíre a ja pohnem zemou. Podľa mňa si to predstavoval nejako takto. Sledujte. Tadá! Poďme si to vyskúšať znovu a vo veľkom. Na to tu ale potrebujem trošku upratať.
Priestor by bol. Chýba nám páka. Vybavené. No a som tu ja, je tu páka. Bremeno nám chýba. Bremeno máme tiež. Taký vtípek pre rodičov. No, páka, decka, ja. Kombinovaná váha detí je zhruba 120 kg a napriek tomu, že ja som 75 kg čistého svalstva, pokiaľ by naša páka vyzerala takto, a teda moje rameno je podstatne kratšie ako to ich, nemám šancu ich zdvihnúť. Môžem sa zapierať, koľko chcem, sledujte. Ale pokiaľ presunieme našu podperu bližšie k ním, moje rameno sa zväčší, ich rameno sa zmenší a 120 kg by pre niekoho ako ja nemal byť problém. Poďme to skúsiť. Tak, no, teraz by to mala byť brnkačka. Tak sa dobre držte, pripútajte sa, ak tam máte nejaké pásy, ideme na to. Pozerajte, ako vás teraz zdvihnem! Jej! No jasné, klasika. Teraz budem od vašich rodičov žiadať výkupné. Jaj, no dobre. Takže vidíte to, že pokiaľ páka a rameno v tejto páke je na mojej strane väčšie, zdvihnúť naše bremeno, hoci má 120 kg, nie je až taký problém. Ale či to funguje opačne, že ja sa stanem bremenom a decka ma budú zdvíhať, no to môžeme zistiť. Poďte. Ste pripravené? Sedím. Áno. Pripravení? Áno. Áno! Tlačte! No vidíte to? Funguje to, aj keď ja som bremeno. Dokonca sa mi vyplavujú spomienky na detstvo. No, dajte ma dole. Skúsime to ešte raz. Rony, Miška, vy skúste netlačiť a skúsime, že či to zvládnete len vy dvaja. Dobre, tak teraz sa ukáže práva sila páky. Ja som pripravený. Poďme na to. 3, 2, 1, teraz! Buď máte obrovskú silu, alebo tá páka je fakt úžasný vynález. Dajte ma dole. Aby som vám to celé zhrnul, napríklad pri takýchto záhradných nožniciach môžete vidieť, že ramená sú oveľa dlhšie ako strihacia časť. Je to preto, aby sme mali väčšiu páku a mohol by som tak strihať napríklad konáre alebo ruky malým chlapcom. Takže tak, záhradné nožnice, dokonalý príklad páky. Kamoši, toto bola super veda, všetky diely nájdete na webe v archíve RTVS a pokiaľ budete robiť nejaký z našich pokusov, robte aj fotky a posielajte mi ich sem dole na e-mail. To je všetko, teraz je čas. Čaute! Čaute, kamoši. Čaute.